Nemôžem to ani zoomovať. Sevás. Čo, kaša? Á, točím. Počkaj, nemám ťa ešte. Idem bližšie, aby som ťa mal. Ty vole, dobré. Počkaj, idem bližšie. No. Je to tam. Mám ťa. Pekná fotka to bude. Počkaj. No. Nemám cigaretu. Marek, nemáš cigaretu? Počkaj, dám ti cigaretu odtiaľ. Ako sa voláš? Vyfotím vás, počkaj. Mám to, no. Môžeme ešte jednu fotku? Nie, už je fotka, už máme spoločnú fotku. No. A máš. Je tam ďalšia. Dobre, už mám asi 4 s tebou. A dám ešte jednu, počkaj. Je tam. A vieš spraviť aj nejakú pózu? Tak ako vieš. Počkaj. Je to tam. Super. Mám ťa. Počkaj, takú, sprav ešte nejakú väčšiu. Poď, ja idem ďalej. To je ona. Poď ešte jednu. To je ona. To už mám, hej. Super, čau. Sevás. Nebudeš mať vačky, ja mi daj. Keď pôjdeš okolo na budúce, tak ja tu budem a dám ti, dobre? Ukážem niečo. Ešte ukáž niečo. Počkaj, ja ešte chcem odfotiť, ak budeš. Vydrž ešte, počkaj. Ty vole. A sprav to ešte raz. No. To je ona. Ešte raz, poď. Kupu. To je dobré. Super, dík, mám tam, no. Máš? A super. Čau. Čau. Čau.